Hádajte, čo práve robíme. Ideme po ulici. Ideme dozadu. Ale ne v skutočnosti. Áno, naša dedina dneska bude v Jojke. Bank! Musí... Volá sa Štefanov. Takže na Jojke dneska večer, dúfam, že to bude dneska večer, pretože má byť na Jojke áno, to dediny, dzedziny a valali. Takže a bude to tam a to bude tam vystupovať aj moja kamaška a jej ich mamka, pani učiteľka a jej sestra. A ona sa volá LPS Luci, ako som jej točila video do súťaže. Ona má štikotku. No a jej sestra sa volá Lele a ich mamka je pani učiteľka, takže dneska by ste ich mali vidieť v správach na Jojke. A keby to tam nebola dedinka, ktorá sa začína na písmeno Š, takže Š, tak by to tam malo byť zajtra. Ja tady. Takže my si tu pekne kračame domov. Áno. Domov. A Sladký domov. domov, sladký domov. Môžeme šlapať aspoň 2 kilometre. Áno, toto je celá dedina má 2 kiláky, hej. To není možné. Chodenie je smrť. Kráčame. Ono tady kope kameniečky. Takto sa kradnú šutre.